Budeme mať rookie camp, kde budeme mať za neviem, 4 dní 3 zápasy, čiže určite to bude náročný štart sezóny. Potom rookie campe ide následuje hlavný camp, kde tam budeme ešte nejaké 3 týždne sa mi zdá, čiže určite bude to sranda, ale bude to aj makačka. Ako prezradil, spoločne s trénermi zapracovali na dynamike, individuálnych zručnostiach a predovšetkým streľbe. Chcem strieľať ako Ďuro Slavkovský, takže snažím sa na to makať, predsa streľa jedna z najdôležitejších vecí a presne takéto strely z medzi kruhov a z týchto bodov musím premieňať v zápasoch. Počas leta si legenda zahral aj hokejbal, stihol rôzne autogramiády a dokonca mu vydali aj eurobankovku, za ktorú by sa nemusel hanbiť, povedzme, ani pred hviezdnym útočníkom Trevorom Zegrasom. Tak on je na obálke NHL, takže neviem, čo je lepšie, či bankovka alebo NHL, čiže ale nie, takéto veci asi tam neviem nosiť.